Tento muž vytvorí obrovské kovové chápadlá a rozhodne sa ich použiť na ovládnutie sveta. Poďme zistiť, ako poraziť chobotnicového muža z rekapitulácie filmu Spider-Man 2. Peter Parker je šialene zamilovaný do dievčaťa menom Mary Jane, ale nemôže sa jej priznať, že je Spider-Man. Meška do práce a dostane pokarhanie od svojho šéfa. Peter pracuje ako poslíček v pizérii. Šéf mu dá úlohu doručiť 11 píc za 7 minút. Ak sa mu to nepodarí, dostane výpoveď. Peter sa ponáhľa na svojom skútri medzi autami. Takmer ho zrazí autobus, ale on odbočí a zastaví pri hodinách. Vidí, že mu zostávajú 3 minúty. Zosadne zo skútra a s picou v rukách uteká do najbližšej uličky. Tam si oblečie oblek Spidermana a pokračuje v ceste cez pavučiny. Zrazu hlavný hrdina zbadá, ako do cesty vbehli dve deti. Hodí pizzu na nejaký balkón a zachráni deti spod kolies nákladného auta. Majiteľ balkóna si tieto pice všimne. Peter ich zdvihne, ale mužovi sa podarí z krabice vytiahnuť jednu pizzu. Spider-Man však zlodejovi pochúťku okamžite vezme. Peter doručí pizzu na uvedenú adresu, ale mešká 3 minúty a zákazník za ňu odmietne zaplatiť. Peter sa vráti do práce a okamžite dostane výpoveď. Onedlho Peterovi hrozí, že ho vyhodia z novín, kde pracuje ako fotoreportér. Prikážu mu, aby fotil Spidermana, inak nedostane zaplatené. Chlapík odovzdá svojmu šéfovi novú fotografiu. Šéf je spokojný a vypisuje Peterovi šek. Chce ho preplatiť, ale ukáže sa, že nedávno dostal zálohu, takže peniaze tento raz nedostane. Hlavný hrdina sa ponáhľa na univerzitu a cestou narazí na svojho učiteľa. Peter mu vysvetľuje, že ide na jeho prednášku, ale tá sa už skončila. Učiteľ Petra varuje, že sotva dostane zápočet. Večer Peter navštíví svoju tetu May. Tam mu zablahoželá k narodeninám, na ktoré tiež zabudol. Navštíví ho Mary Jane a jeho blízky priateľ Harry Osborn. Priateľsky sa rozprávajú o rôznych témach. Harry spomenie, že jeho spoločnosť sponzoruje geniálneho vedca Otta Octavia a sľúbi, že ich zoznámi. O niečo neskôr Peter uvidí na stole obálku a dozvie sa, že jeho teta pre finančné problémy založila svoj dom. Chlapec vynáša odpadky a všimne si Mary Jane. Nenájde odvahu vyznať jej svoje city. Dievča mu prezradí, že má priateľa a Peterovi to zlomí srdce. Hlavný hrdina sa vracia domov a stretáva sa s majiteľom prenajatého bytu. Ten od neho požaduje zaplatenie nájmu za uplynulý mesiac. Peter dá prenajímateľovi všetky peniaze, ktoré má. Na druhý deň Harry predstaví Petera Ottovi Octaviovi. Vedec ukáže hlavnému hrdinovi stroj na jadrovú fúziu. Rozprávajú sa o vede a potom pijú čaj s Ottovou manželkou. Doma si Peter oblečie svoj biznis oblek a ide na predstavenie Mary Jane. Kúpi jej kvety, ale keďže nemá peniaze, predavač mu dá len 3 karafiáty. Peter ide za svojou milovanou a všimne si, že polícia naháňa zlodejov. Jeho skúter dostane zásah, ale chlapíkovi sa podarí preskočiť auto a úspešne pristáť. Gangstri poškodia jedno z policajných aut, to stratí kontrolu a letí rovno na okolo idúcich. Spider-Man zachraňuje ľudí. Zachytí auto do svojej pavučiny a vrhne sa za zločincami. Tí si všimnú, že ich prenasledujú a začnú strieľať, ale hrdina gangstrov predbehne, odzbrojí a zavesí ich na stĺp verejného osvetlenia. Medzitým sa naplno rozbehla hra Mary Jane. Dievča si všimne, že Peter nie je v hľadisku. Ten príde do divadla, ale dovnútra ho nepustia, pretože mešká. Peter čaká na Mary Jane na ulici. Je svedkom toho, ako sa dievča stretáva so svojím priateľom a tak utečie do uličky, oblečie si oblek Spidermana a lieta po meste. V jednom momente hlavný hrdina vybehne z pavúčiny a spadne na potrubie. Peter si uvedomí, že pavúčina nefunguje a tak sa vydá dole výťahom. Frustrovaný chlapík kráča po plagátoch Mary Jane a za chrbtom ťahá pokazený skúter. Otto Octavius prednáša vedeckú prezentáciu o svojom fúznom zdroji energie. Prítomní sú Peter, Harry a celá skupinka záujemcov. Otto odhalí publiku svojich asistentov. Sú to špeciálne naprogramované chápadlá, ktoré sa pripájajú k jeho mieche a menia človeka na mutanta. Vedec ďakuje spoločnosti Oscorp za financovanie a chce predviesť, ako jeho záhadné zariadenie funguje. Spustí reaktor. Objaví sa množstvo jasných lúčov, ktoré sa spoja do žiariacej gule pripomínajúcej malé slnko. Ľudia sú nadšení a tlieskajú. Každou sekundou sa uvoľňuje viac energie a Peter si čoskoro všimne nestabilitu tejto reakcie. Systém zlyháva a jadro rastie, pričom priťahuje okolitý kov. Ľudia v panike utekajú zo zariadenia. Ochranná vrstva reaktora je narušená. Harry požiada Octavia, aby stroj vypol, ale ten mu odpovie, že situácia je pod kontrolou. Na Harryho letí obrovská železná škatuľa, ale zachrání ho Spider-Man. Superhrdina sa pokúsi vypnúť reaktor, ale Otto mu v tom zabráni.
Reakcia je taká prudká, že sa rozbijú okná budovy. Vyzerá to veľmi zle. Jeden z úlomkov ukončil život Ottovej manželky. Pre vysoké napätie zlyhá Octaviov ochranný systém mozgu a chápadlá sa stanú súčasťou jeho tela a mysle. Spider-Manovi sa sotva podarí pekelné zariadenie zničiť. Octavia prevezú do laboratória, kde majú nájsť spôsob, ako oddeliť jeho telo a chápadlá. Lekári sa rozhodnú jednoducho odrezať kovové časti. Keď začnú píliť, Otto sa spamätá s pomocou svojich chápadiel, zničí všetkých lekárov. Jeho telo sa stane neuveriteľne silným. Vyjde z laboratória, odhodí auto, ktorému stojí v ceste a zamierí tam, kam ho vedú chápadlá. Je tu nový deň. V redakcii novín sa rozoberá článok o záhadnej príšere, ktorú chcú nazvať Doktor Octopus. Peter dostáva novú úlohu. Má urobiť niekoľko fotografií z elitného banketu. Medzitým Otto Octavius smúti nad stratou manželky a chce spáchať samovraždu, ale chápadlá úplne ovládnu jeho mozog. Vedec plánuje ukradnúť veľa peňazí, získať trícium a opraviť svoj stroj. Zamieri do najväčšej banky v meste a vláme sa do trezoru. Iróniou osudu sa v tej istej banke ocitne aj Peter spolu so svojou tetou. Ochranka si s mutantom nevie poradiť. Našťastie sa im už ponáhľa na pomoc Spider-Man. Medzi superhrdinom a zloduchom sa rozpúta boj. Otto chytá vrecia so zlatom a hádže ich po Petrovi. Tomu opäť dôjdu pavúčiny a padá na zem. Octavius sa pokúša Spider-Mana zničiť, ten však na zloducha hodí stôl a vyhodí ho von. Objaví sa polícia a Otto si vezme tetu May ako rukojemníčku. Vyšplhá sa na strechu obrovskej budovy a zhodí ju dole. Spider-Manovi sa podarí nielen bojovať s Octaviom, ale aj zachrániť svoju tetu. Nasledujúci deň sa Peter zúčastní na bankete, aby splnil úlohu od svojho šéfa a urobil niekoľko fotografií. Je tam aj nahnevaný a sklamaný Harry. Peter sa zo všetkých síl snaží svojho priateľa podporiť. Na pódium pozvú slávneho astronauta Johna Jamesona. Ten sa objaví v sprievode Mary Jane. Po bankete Peter nájde svoju milovanú, ale ona už nepotrebuje jeho vyznania. Súhlasí, že sa stane Johnovou manželkou. Nešťastný Spider-Man lieta po meste a opäť mu dochádzajú pavúčiny. Prichádza o svoje schopnosti a to je vážny problém. Peter zamierí do nemocnice a zistí, že je úplne zdravý. Všetky jeho problémy sú čisto psychické. Peter už nechce byť Spider-Manom, rozhodne sa žiť obyčajný život a už nenosí svoj superhrdinský oblek. Chlapík sa konečne zúčastní na predstavení Mary Jane, ale dievča mu pripomenie, že čoskoro má svadbu, čo znamená, že Peter nemá šancu. Do redakcie prinesie oblek Spider-Mana smetiar, muž ho našiel v kontajneri. Redaktor je nadšený, pretože Spider-Mana nemohol vystáť. Peter spolu s tetou May navštívi hrob strýka Bena. Doma sa mladík prizná tete, že za jeho smrť môže on. Žena je smutná, keď to počuje, ale synovcovi odpustí. Medzitým Otto Octavius opravuje svoj stroj. Tento raz je ešte výkonnejší ako ten prvý. Zloduch prichádza za Harrym Osbornom a núti ho, aby stroju dodal trícium, palivo nevyhnutné na jeho prevádzku. Harry najprv odmietne, ale po mučení súhlasí, že Octaviovi poskytne všetko, čo potrebuje. Harry má však jednu podmienku. Doktor Octopus musí chytiť Spider-Mana, ktorý podľa Harryho môže za smrť jeho otca. Ten Octaviovi poradí, aby našiel Petera Parkera, keďže Spider-Mana odfotil a vie, kde ho nájsť. Peter sa dozvedá, že kriminalita v meste sa zvýšila o 75%, toho veľmi znepokojuje. Nakoniec to nevydrží a vbehne do horiaceho domu, aby zachránil dieťa. To však robí ako Peter Parker a nie ako Spider-Man. Dieťa sa mu podarí zachrániť, aj keď to bolo dosť náročné. Peter skontroluje, či má ešte k dispozícii svoje superschopnosti a skočí zo strechy. Žiaľ, pavučina stále nefunguje a chlapík padá na zem. Dobrou správou však je, že sa mu predsa len podarilo prežiť. Mary Jane pozve Petera na kávu a ten dievčaťu klame, že ju už nemiluje. Ona ho požiada o bosk a v tej chvíli do kaviarne vletí auto. Hrdina zachráni dievča, ale do kaviarne okamžite vstúpi Otto Octavius. Nájde Petera, vezme si Mary Jane ako rukojemníčku a požaduje, aby mu chlapec priviedol Spider-Mana. Zloduch dievča odnesie vo svojich chápadlách a Peter v tej chvíli získava späť svoje superschopnosti. Spider-Man sa ponáhľa zachrániť svoju milovanú. Nájde Octavia a pustí sa s ním do ďalšieho tvrdého boja. Bojujú na streche obrovskej budovy a padajú na vlak newyorského metra. Boj pokračuje na streche vlaku. Octavius hádže na Spider-Mana cestujúcich v metre, ale hlavný hrdina ich všetkých zachráni.
Potom doktor Octopus rozbije ovládací panel a vlak sa vykoľají. Zločinec uniká a Peter sa snaží zastaviť neovládateľný vlak pomocou svojej pavučiny. Bojuje tak silno, že sa mu roztrhne oblek. Našťastie sa to Spider-Manovi podarí, ale stojí ho to všetky sily. Ľudia ho vidia bez masky a uvedomia si, že je to len obyčajný človek. Dajú hlavnému hrdinovi jeho masku a sľúbia mu, že zachovajú jeho tajomstvo. Vtedy sa opäť objaví Octavius a zajme Petera. Doktor Octopus doručí Spidermana spokojnému Harrymu. Ten chlap dáva darebákovi na oplátku trícium. Harry chce zničiť Spidermana, no predtým mu zloží masku. Harry si uvedomí, že toto je jeho najlepší priateľ a je hlboko šokovaný. Peter žiada Harryho, aby zabudol na starú zášť a prezradil, kde sa Octavius nachádza. Spider-Man nájde doktora Octavia a znova ho konfrontuje. Situáciu komplikuje skutočnosť, že darebák už spustil svoje jadrové zariadenie a prudký výbuch energie môže zničiť celé mesto. Navyše potrebuje nielen bojovať, ale aj neustále zachraňovať Mary Jane. Jadrový reaktor priťahuje stále viac kovu, čo spôsobuje vážne deštrukcie a katastrofy. Spider-Man si uvedomuje, že zloducha nemôže poraziť. Prezradí Octaviovi svoju identitu a prosí ho, aby stroj vypol, aby zachránil životy. Vedec po chvíli uvažovania súhlasí, zloží si chápadlá a obetuje sa, aby zničil reaktor. Mary Jane sa tiež dozvie Peterovo tajomstvo. Chlap jej vyzná lásku, no nemôžu byť spolu, inak sa k nej dostanú Spider-Manovi nepriatelia. Medzitým Harry ho navštívi prostredníctvom zrkadla duch jeho otca. Norman Osborn sa snaží presvedčiť svojho syna, aby pomstil jeho smrť, do ten odmieta bojovať s Peterom. Harry v hneve rozbije zrkadlo a nájde tajné laboratórium s vybavením zeleného škriatka. V deň svadby Mary Jane nechá Johna pri oltári a vo svojich svadobných šatách vbehne do Peterovho bytu. Ich bosk prerušia policajné sirény a Mary Jane požiada svojho milého, aby im pomohol. Niekto predsa musí zachrániť svet.